Ahojte, dnes si ukážeme tie najhoršie úkoly v GTA San Andreas. Misia 1. Dnes začneme tým, že v dome sa nikto nenachádza, aj keď volá Sweet a Smoke a Rydera, nikto sa tam nenachádza. Tak potom mu zavolá jeho brat Sweet, potreboval pomoc, tak si zavolal svojho brata CJ. Ak to napadol, tak vidíte, falošní ghostriďáci. Áno, je to tak. A už konečne po takej nudnej chvíľke ich všetkých zabije a musí nájsť nové auto. Keďže ja som mal motorku, tak nastúpia obaja a nemyslíte si, že vypadnú tak rýchlo. Keď prídu ešte 4 autá, falošní ghostriďáci. Áno, je to tak. Misia 2. Všetko to začína tak, že sa stretnú všetci traja. A kde idú vysloboviť OG Locka. Áno, je to ten, čo si myslí, že vie veľmi dobre repovať, ale nevie. A keď ho vypustili, hneď išiel zabiť Mac Docka, toho rapera. A potom je naháňačka s motorkou. Ja, keď som to hral, hneď keď som to zapol, na prvý raz som to nikdy nedal dobre. Ani na druhý. Ani na tretí. Na konci, keď je už v finále, tak tam sú 4 vagosáci, aj on, neboli vagos. Toto podľa mňa je tá najhoršia zbytočná misia. Misia 3. Tento úkol dal málo kto, lebo táto misia je veľmi ťažká. Musíme zo strechy streliť 4 vagosákov, ktorí aj oni na nás strieľajú, ale my sme s motorkou, oni sú na streche vo vlaku. A je to ťažké ich strieľať, keď Big Smoke skoro netrafí ani jedného. A na konci, keď náhodou prehrajeme, tak ešte nám povie, že mali sme iba ten vlak prenasledovať. A to není pravda. Misia 4. Tento úkol bol pre mňa veľmi ťažký. Mal si ich zastrieť s týmto vrtuľníkom, ešte oni na teba strelili a ten vrtuľník mal aj žil. Veľmi ťažko sa ešte riadil ten vrtuľník. A na konci si musel ešte dobre pristáť. Mne sa to absolútne skoro nepále, ale podaril som to, ale veľmi ťažko som to robil. Misia 5. A na konci veľké finále 5 top najhorších úkolov. Musíš dať malý vrtuľník a musíš dávať pozor na malé autíčko. Ukladať veci, aby prešiel bombu výbuchov tam, čo na ňu strieľal. To je veľmi ťažký úkol. Áno, je to tak. Lebo ešte to máme to ešte na čas. A musel si sa potom ešte vrátiť po tie nástroje, čo potrebuješ na to, ešte na tú bombu. A nakoniec nezabudnite dať like a odber a sleduj moje ďalšie videa.